Tak. Ahoj, Slovo. Pozri. Ha? Čo? Vymaš to. Vyzerám hrozne. Prečo? Veď tam vyzeráš super, úplne brutálne. Odfotil si ma z mojej horšej strany. Vymaš to. A neblázni, Linda. Veď si tam krásna. Čo? Ak nech sa páči, kavička so šľahačkou pre mladú krásnu dámu. Vidím, že si šľahačkou nešetril. Všetko, samozrejme. Neviem, či vieš, ale my sme tvoji najväčší fanúšikovia. Teda ja som väčší, samozrejme, ale my poznáme všetky tvoje songy. No jasné, ja iba teba počúvam. Naozaj, ja poznám všetky tvoje songy, všetky albumy. Fakt? Ja stále dokola, len teba aj v aute ťa počúvam furt, hej. No. A čo je to za koncert? To je taký humanitárny pre Jerguša, oče naša. Zbierajú sa prachy na operáciu, vieš, on je na tom dosť chudák zle teraz. Nevadilo by ti inak, keby som sa s tebou aj odfotil? Jasné, poď. Čakaj, tak hneď. Môžem ťa aj chytiť, nevadí ti to? Perfektne. Čakaj. Môže byť? Je to v poriadku, prepáč, tak? Áno, to je ten lepší profil. Dobre. No. Ozaj, a čo je s Krišom? Oženil sa s tou šedou myšou? Počkaj, ty sa poznáš s Krišom? No. Hej. On vám nepovedal, že so mnou chodil? Nie, on chodil s tou Sandrou. Ježišu, krse, to mi... Ani nespomínaj. Hej, ale nie, ona, ty si asi myslela Petru však, no nie, aha. Z toho sa nezabral si ju, zdrhol zo svadby. No, ale aj ona, Petra tiež zdrhla. No, hej. A kde je teraz? Podľa mňa je v garáži. On má teraz inak taký servis, si otvoril. Po dedine sú aj šípky, no, možno vidieť. Ale tam ťažko trafiť, to je až čo? Na konci dediny. Chlapci, práve som si spomenula, že mám ešte niečo súrne, prepáčte. Počkaj, a čo Sergej, lebo on hovoril, že každú chvíľu je tu. Hej. Nech počká. Ja som na neho čakala dosť dlho. Ale... Čo? Kamaráde, to si videl. To je ale jaká šupa, prosím ťa. Točíš. To je aká nádherná. Jasné, že som videl, to je... Ale aké má, videl si to? Ja som sa pozeral len tam. Ja neverím, hej. Ale videl si, ako... Ako na mňa pozerala, čo? Koko sa kúmol.